Jeden mladý pár się zaľúbil raz do Darinky, krásnej Fenky, a známe o tým celá svorka, že už je na odchod čas. Darku sme ani nestíhli predstaviť vo videu a už sa s ňou lučíme. Našla sebe parádnu rodzinku na Kisucoch. Darinka je perfektná vešelá povaha. Bodaj by furt boli také rýchle adopcie. Za to Rajesh to je iný oríšek. Ten u nás už skoro zapuštil korene. 2 razy mu padla adopcia na poslednú chvíľu. Všetkých 7 jeho súrodencov je už dávno v nových domovoch. Ale nakoniec dočkali Rajesh. Do tretice všetko dobre. Maťu, fajne dlho tu bol, nie? Si bude za ním smutno, priznajše. Si sozi ceču po lícoch, co? Nie, pán Pinka, to len som rezal cibulu teraz. Jasne, že revem. Však Rajesh bol u nás tak dlho, celé svoje detstvo. Rajeshko, dobre bude. A teraz je tu už veľký puberťak a odchádza. Rajesh, ako sa vraví, na dobré sa dlho čaká. Verím, že si sa aj ty dočkal tej najlepšej rodiny. Si úžasný mladý pes, z ktorého pri dobrej starostlivosti vyrastie vyrovnané psísko. Nielen obrovské rozmermi, ale aj s obrovským srdcom. Prajem ti jednoducho krásny život vo svorke plnej lásky a láskavosti. Oni sa do teba zaľúbia. Sľubujem.